Dobrý deň, vitajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako zakresliť plánované pokrytie, konkrétne plánovaný mobilný internet. Po kliknutí na záložku Plánované pokrytie a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje. To znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov, napríklad vo formáte mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a technológia. Nakoľko sa jedná o plánované pokrytie, je nutné zadať aj plánovaný začiatok a plánovaný koniec, kedy bude dané pokrytie zrealizované. Okrem toho musíme zadať aj status projektu. Na výber máme 4 možnosti, a to zámer, projektová dokumentácia, povoľovací proces a realizácia. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. My teraz zvolíme prvú možnosť. Vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje o plánovanom mobilnom internete zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna určeného na zakresľovanie prvkov pokrytia. Druhou možnosťou je importovať údaje o mobilnom internete, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch pokrytia. My zvolíme prvú možnosť Zakresliť a sme presmerovaní do mapovej aplikácie. Mapové okno vidíme vpravo a okno vľavo slúži na samotné zadávanie atribútov plánovaného pokrytia mobilným internetom. V prípade, že zakresľujeme iba mobilný internet, sekciu Fixný internet, teda krok číslo 3, preskočíme. Pre zadanie novej položky musíme kliknúť na ikonu plus. A môžeme zadávať samotné atribúty, to jest technológia, rýchlosť, trieda VHCN, ako aj vlastníctvo siete. Následne zakreslíme poligón do mapového okna a potom klikneme na ikonu Uložiť. Teraz máme vytvorenú reláciu, ktorá bude predstavovať množinu rastrov s rovnakými atribútmi. Raster má rozmer 100 x 100 metrov. V danej relácii vidíme aj plánovaný začiatok a plánovaný koniec, to jest časové obdobie, kedy firma uvedenú technológiu vybuduje. Zobrazia sa nám samotné rastre, ktoré sa v nami zakreslenom poligóne nachádzajú. Ak máme danú reláciu s rastrami, na ktorých je prítomná určitá technológia hotovú, systém nám umožňuje po kliknutí na ikonu plus pridať novú reláciu, kde pri vyplňaní atribútov o inej technológii postupujeme rovnakým spôsobom. Ak sa chceme k tomuto projektu v budúcnosti ešte vrátiť a doplniť tam ďalšie rastre, prípadne pridať novú reláciu, klikneme na ikonu Uložiť ako rozpracované, bez odoslania. Keď už máme daný projekt hotový a pripravený na odoslanie, klikneme na ikonu Uložiť a odoslať. Zobrazí sa potvrdenie s otázkou, či si prajeme všetky dáta uložiť. Po odkliknutí máme daný projekt, respektíve záznam, úspešne vytvorený. Odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde sa dané rastre nachádzajú, ako aj atribúty o mobilnom internete, ktoré nájdeme po kliknutí na ikonu malé i. To je, čo sa týka zakreslenia plánovaného mobilného internetu, všetko. Ďakujem za pozornosť.